ty si zase pribrala. Ako si chceš takto nájsť chlapa? Chceš mi ostať na ocot? Nie. No, ale niekoho si dojdem k Miňovi nejaký šalát, ti kúpim horálku a kovču. Dobre, moja? No, to je ťažké na raňajky. Ale prosím ťa, ja si pamätám, že keď si bola malá, zjedla si mi praženicu zo 6 Dobre. vajec a k tomu 10 ročkov. Dobre. No dobre, ide moja. Papa. Majte sa chlapci, pekný deň. Nazdarte chlapci. Čau. Zdravím. Fuj ty kokos, toto musí smradiť hneď od rána. Čo furt žereš? A čo? Zavidíš? Buď radšej ticho. Aj tak nič nedostane. No len aby si sa z toho nepototo. No. Čo tam do toho stále bavreš, Šaňo? Šaňo. Alexander. Dobre vieš, že neznáša, keď sa mu hovorí Šaňom, že Šani? Nie, fakt. Pomôž tomu nerozumiem. Lebo si debil. Vypadni, ja to spravím. Nemá farbu. Veď je čierno-biely. Podľa mňa nemá šťavu. Dobrý deň. Dobrý deň, šéfko, dobrý. Tak čo, pracujeme? Čo to tu máme? Takže vážení, na budúci týždeň sa sem dovolí kontrola. Takže nech to tu frčí a dajte to tu do poriadku. Nie, že si zase vyberiete dovolenky ako minule. Ahoj Ruži. Tak čo? Ja, že som bol ožratý? Ale Ruži, vieš, že nepijem. Ruži. A kde je zase Hurka? To som si mohol myslieť. No nič, vážení, tak pracujte a nech to tu frčí. Servus, Popi. Nazdar, Miky. Čau, Skaja. Miki, ahojte chlapci. Ale Miki, no, prečo si ráno odišiel? Ani raňajky sme si nestihli dať. Tam my tu na policii máme veľa roboty, musíme to ísť na čas. Ale veď jeden policajt nemôže byť hladný. Sluchajte, ne, pani Zlata. A ako ja bar by som chcel, ale cipána. Momentálne ešte nedá, a tak nemôžem opúštiť pracovisko. Ale taká malá chvíľočka vás nezabije, že? Jasné. Volám sa Dominika Bašárová, štátna inšpekcia. Pán kapitán, prišli sme vykonať kontrolu na vašom pracovisku. Kontrolu? Nemali ste prísť o týždeň? Fax. Čože? Náš fax nám týždeň nešiel. No, nehnevajte sa, pán kapitán, ale takéto niečo som jak živ nevidela. Nedokončené prípady, neporiadok na pracovisku, neustrojený policajt, slabá pracovná morálka. No a tento tu žerie, odkedy som tu prišla. O všetkom budeme informovať na ministerstve. Všetko sme si poriadne a dôkladne zapísali. Včas budete o všetkom informovaní. Tešilo ma. Dovidenia. Čo? Iba 500 eur? Môj zlatý, toto má hodnotu najmenej 1500 eur.
Ne, nehádkaj štrkáča bosou nohou po hlavičke. Miňo, posun tie nohy. Čo si dáte? 2 kávy vás poprosím. Ako si želáte? Prosím vás, kde máte toaletu? Nech sa páči. To čo je? To čo je? No nič, Miňko, tak to vyhoď. A čo ty si normálna? Fízli. Počúvaj ma sem. Počúvaj ma sem, Jose. Miňko má pre teba jeden lukratívny kšeft. Olá, buenos días, mi amigo Miňo. Čo za lukratívny kšeft pre mňa máš? Chceš sa opäť vrátiť na Belize a prenechať mi svoju krčmičku? Ne, niečo oveľa lepšie. Výpij z fízlice za 300 €, nech nežerem. Týmto položíme fízlov na kolena. Miňko, ale na čo mne toto bude? Veď ja už dávno ležím tuto v teplúčku na Belize. Miňo, nejako slabo ťa počujem, Miňo. Hovorila som ti, vyhoď to. Ne, čo si ty normálna? Zavolám fízlom, určite sa boja o svoje fleky. Policia, co chcete? Miki, chlapec môj najzlačí. Serus, Miňko, no co jak? Mám tu pre vás niečo špeciálne. No co, Motorhead. Váš výpis z inšpekcie. Tu bola nejaká inšpekcia? Sluchaj, donež to tu. Fízli. Ako sa hovorí, niečo za niečo. Vrátite mi môj vodičák. Dobre, len to prinieš, dajšie dohodneme. Čaute, Fízli. Čau. Tu máte váš výpis. Vráťte mi môj vodičák.